Máme vyseparované slávky. Tie, ktoré boli vlastne napuknuté, sme dali preč a otvorené nechali iba zavreté a pekné. Pripravíme si biele víno. Začneme cesnačík trošku na oleji, pridáme petržlen a mrkvu. Pekne podusíme zeleninu. Dlho to variť nebudeme, kým sa tie slávky vlastne otvoria. Pridáme ešte petržlenovú zmeť. Takže premiešame. Dobre. Tie slávky sa nám začnú otvárať, ako si všimnete. Zalejeme to vínom. A povaríme asi tak 50 minút. Tak, krásne to ináč vonia. Ten cesnáčik petržlenová vňať a teraz budeme tie slávky chvíľku variť. Spravím si také dlhé slíže k tomu chlebové. Ja k tomu ešte doberám ten vývar, ale vyzerá to asi nejak takto. Dobrú chuť!